Čaute, dnes si ukážeme, ako v domácich podmienkách hravo zvládnuť demontáž a montáž klúk so stredovým zložením SRAM DAP. Niečo v krátkosti z histórie, alebo ako SRAM prišiel k tomuto stredovému zloženiu. SRAM kedysi v minulosti používal dva rozmery stredovej osky, a to 30 mm a myslím, že 26 mm. Rozhodli sa ale, že naprieč celým portfóliom to unifikujú, zjednotia a budú používať jeden rozmer. Skúšaním a testovaním rôznych priemerov stredových osiek dospeli k rozmeru 28,99 mm a v tomto rozmere je stredová oska stredového zloženia SRAM DAP, píše sa to ako DUP. Výhoda tejto unifikácie, respektíve zjednotenia je v tom, že nie je potrebné mať na sklade alebo si zabezpečovať rôzne typy ložísk s rôznymi rozmermi. Vlastne tým, že sa prešlo na jeden rozmer, tak všetky kluky od SRAMu so stredovým zložením DAP používajú ložiska v jednom rozmere. Na servis stredové zloženia SRAM DAP v domácich podmienkach budeme potrebovať 2 a 8 imbusový kľúč, ďalej budeme potrebovať nejakú vazelínu a ideálne handru a gumené rukavice. Čo sa týka postupu demontáže, tak postup je asi taký, že 2 imbusovým kľúčom povolíme aretačnú maticu na ľavej strane pri kluke a následne 8 imbusom, ideálne s nejakou väčšou pákou, povolíme samosťahovaciu maticu na pravej kluke. Tu treba dávať pozor na to, že tá matica je utiahnutá na moment 54 Nm, čo je celkom dosť, preto je dobre použiť nejaký väčší masívny imbusový kľúč, ideálne nejakú veľkú račňu s nastavcom a tak povolujeme. Čiže povolili sme si aretačnú maticu pri ľavej kluke, teraz ideme povolovať samosťahovaciu skrutku na pravej kluke. Ešte predtým, ako ju povolíme, je dobre si dať reťaz dole z prevodníka, aby nám tam nezavadzala. Je dobre si nájsť nejakú správnu polohu, aby sme dokázali vyvinúť dostatočný tlak na ten imbusový kľúč. Dávame pozor, aby sme si ruku neporanili o prevodník v prípade, že nám tá matica povolí. Ono to ide skutočne naozaj ťažko, je to 54 Nm, čo je celkom dosť, takže nájsť si tú správnu polohu vyžaduje nejaké úsilie a samotné povoľovanie takisto, takže poďme na to. Takže podarilo sa nám to povoliť týmto imbusovým kľúčom, nebolo to vôbec jednoduché. Ideálne, ak máte po ruke nejakú rúru alebo niečo, čo dokážete nastoknúť na ten imbusový kľúč, tým si zvýšite tú páku a to povolovanie bude o to jednoduchšie. No, ako ste videli, dá sa to zvládnuť s takýmto imbusákom kľudne v domácich podmienkach. Takže tým, ako povolujeme tú samosťahovacú maticu, tým sa nám celá kľúka s prevodníkom vysúva von z osky. Takže pravú kľúku s prevodníkom máme dole a keď budeme dávať teraz dole ľavú kľúku, tak zároveň vyťahneme aj celú osku, ktorú následne očistíme, nanesieme nové mazivo, zložíme a postup montáže je v podstate opačný, ako sme kľúky demontovali. Pri demontáži dávame pozor na podložky, ktoré niektorí výrobcovia dávajú medzi kľúku a rám. Každý výrobca to má trošku iné, takže je dôležité dbať na to, koľko podložiek kde máme a podľa toho potom to následne zložiť. Takže kľúky máme demontované, vlastne aj ľavá kľúka s oskou je vonku. Tu, čo kontrolujeme, tak je, či v stredovom zložení v samotnom ráme nie sú nejaké nečistoty, nejaká voda, vlhkosť podobne. Kontrolujeme chod ložísk, čiže iba prstom chytíme, potočíme, či niekde nezadrhávajú. Ak by ložiská výraznejšie zadrhávali, tak určite odporúčame ich výmenu. Takže očistíme osku od starého maziva, v tomto prípade teda dávame dole nové a následne nanesieme nové mazivo. Rovnako tak očistíme aj kľúku s prevodníkom, ak sú tam nejaké nečistoty, všetko to pekne dôkladne očistíme, aby sme mohli naniesť nové mazivo.
Takže prevodník sme očistili sme osku, následne sme ich namazali, osadili sme ľavú kluku s oskou, teraz sme namontovali pravú kluku s prevodníkom. A čo sa týka utiahnutia tej matice, tak je to, znova opakujem, 54 Nm, čo je dosť veľká sila. Ideálne, ak máte veľký momentový kľúč, ktorý vám umožní tých 54 Nm hravo nájsť. A v zásade platí, že je to naozaj dosť pevné, takže nie úplne celou silou, aby sme niečo nepoškodili, ale treba to proste utiahnuť napevno. Tak na záver by sa patrilo povedať, prečo je dobre aspoň raz za rok alebo ideálne dvakrát do roka si ten stred rozobrať a skontrolovať. Je o to, že či už umývaním alebo jazdou v nejakých nepriaznivých podmienkach sa nám tam môže nejaká tá nečistota dostať, čo môže spôsobiť nejaké zvuky, nejaké pukanie alebo nejaké nepríjemné teda pazvuky a môže spôsobiť aj rýchlejšie opotrebenie ložísk. Preto je dobré to za nejaký čas rozobrať, skontrolovať, očistiť, znova namazať, zložiť a môžeme používať ďalej. Ak máte nejaké otázky alebo postrehy, napíšte nám o tom do komentárov pod videom, prípadne sledujte náš YouTube kanál, kde postupne zverejňujeme viacero podobných videí.